Najbližších 15 rokov bude peklo. Toto nie sú slová len tak nejakého skeptika. Je to priama predpoveď od človeka, ktorý videl vývoj umelej inteligencie z úplne prvej ruky. A podľa neho nás čaká obdobie obrovského chaosu, a to už veľmi, veľmi skoro. Takže, kto je ten človek s takouto odvážnou predpoveďou? Volá sa Mo Gaudat. A nebol to len tak hocikto. Viedol divíziu Google X, čo je v podstate tajné laboratórium Google, kde sa rodili tie najbláznivejšie a najpokrokovejšie nápady. Odkedy v roku 2018 odišiel, stal sa jedným z najrešpektovanejších hlasov v debate o umelej inteligencii. Keď tam prehovorí, technologický svet naozaj spozornie. Poďme teda na to. Ako presne má vyzerať to peklo, o ktorom hovorí? Gaudatová predpoveď sa začína dekádou narušenia, obdobím chaosu, kde hlavnú úlohu zohrá práve umelá inteligencia. Možno si poviete, vleď technologických revolúcií tu už bolo viac, tak čo je tento raz iné? No podľa Gaudata je rozdiel v tom, že táto revolúcia neohrozuje len robotníkov v továrniach. Mierí priamo na srdce modernej ekonomiky. Na právnikov, analytikov, manažérov, jednoducho na celú strednú triedu. Aby sme si vedeli predstaviť, aký dramatický je ten skok, Gaudat dáva príklad z vlastnej praxe. Jeho startup by ešte pred pár rokmi potreboval tím a teraz sa podržte asi 350 vývojárov. A dnes? Dnes, vďaka umelej inteligencii, to celé zvládnu traja ľudia. Traja! Ten rozdiel je absolútne priepastný a ukazuje, aká masívna strata pracovných miest nám reálne hrozí. A to nás privádza asi k jeho najdesivejšej predpovedi. A tou je masívna ekonomická nerovnosť. Gaudat je presvedčený, že všetko bohatstvo a moc sa skoncentrujú v rukách extrémne malej elity, ktorá bude vlastniť a ovládať systémy umelej inteligencie. A pre všetkých ostatných to bude v podstate znamenať koniec strednej triedy, tak ako ju poznáme. Lenže strata práce je bohužiaľ len špička ľadovca. Gaudat varuje pred oveľa hlbším spoločenským rozvratom. Viete, čo sa stane, keď milióny ľudí strátia nielen svoj príjem, ale aj pocit zmysluplnosti a sebarealizácie? Predpovedá obrovskú vlnu problémov s duševným zdravím a rozsiahle sociálne nepokoje. Dobre, teraz dôležitá otázka. Je Gaudat so svojimi obavami sám? Vôbec nie. Keď sa pozrieme na dáta a na to, čo hovoria iní experti, zistíme, že jeho varovania sú súčasťou jedného oveľa väčšieho a znepokojujúcejšieho obrazu. Vezmime si napríklad Daria Amodeiho, ďalšieho titána z oblasti umelej inteligencie. Ten používa ešte drsnejší jazyk. Hovorí o krvavom kúpeli bielých golierov a predpovedá, že do 5 rokov by mohla zmiznúť až polovica bežných kancelárskych pozícií. A toto nie sú len názory jednotlivcov, máme tu aj tvrdé dáta. Napríklad Svetové ekonomické fórum zistilo, že 40% firiem už teraz otvorene plánuje znižovať stavy práve kvôli umelej inteligencii. A pozor, toto už nie je žiadna teória o budúcnosti, toto sa deje práve teraz. Len v Spojených štátoch bolo od roku 2023 zrušených vyše 27 000 pracovných miest, a to priamo v dôsledku zavedenia umelej inteligencie. Tá zmena sa už deje, je tu. Ak vlády nezasiahnu, hrozí nám kolaps miest a extrémna nerovnosť. Gaudat verí, že po tomto období pekla môže nasledovať radikálne odlišná a pozitívna budúcnosť. Gaudat to vidí v jasných fázach. Predpovedá, že to ťažké obdobie, to peklo, sa začne niekedy okolo roku 2027 a potrvá viac ako 10 ročie. Ale tá kľúčová otázka je, čo príde po roku 2040. A práve tu sa jeho vízia stáva naozaj fascinujúcou. Gaudat verí, že po chaose môže prísť nebo. Éra, v ktorej automatizácia prevezme všetku tú nudnú a repetitívnu prácu a ľudstvo sa konečne bude môcť naplno sústrediť na to, čo je naozaj dôležité. A čo by to znamenalo v praxi? Namiesto neustáleho konzumu a chamtivosti by sa do centra pozornosti mohli dostať úplne iné hodnoty. Veci ako láska, komunita, spolupatričnosť, duchovný rozvoj. Je to vízia zásadnej premeny toho, čo ako spoločnosť považujeme za dôležité. A v tom je asi tá hlavná myšlienka celého jeho posolstva. Budúcnosť nie je vopred daná. Aj keď nás možno naozaj čaká veľmi ťažké obdobie, to, čo príde po ňom, závisí výlučne od rozhodnutí, ktoré ako spoločnosť urobíme dnes.